Ahoj, som Fiškus. Toto video je The Sims 4 versus realita v podaní LPS verzie. Užte si video a intro. Prezliekanie The Sims 4. A nobody. Nobody. Realita. Prečo je tak ťažké sa obliecť na nejaký šiat, keď sú mi všetky aj tak dobré? A prečo ich je tu toľko? Vzťahy. Perla a Zek The Sims 4. No, Nuba. No, Nuba. Nini? Nuba, nobody. Susu. Realita. Perlinka. Áno. Ty si mi zobral tú stovku z peňaženky. Len som si kúpila kabelku. Vieš čo, strči už tie svoje kabelky. Vzťahy. Violet a Terry The Sims 4. Nejaký byl. Susu. A nobody, a ne. Nana, Nadia, Nini. No. Aniba a nobody. Aba, Susu. Realita. Terry, ty si mi zazobral tie moje šaty. Okamžite mi ich vráť. Ja na to mám právo, ja som staršia. A ja som... Prečo to je nevýhoda mladších súrodencov? Nenávidím to. A ja ťa mám rada. Vzťahy medzi Tomom a Bluom. The Sims 4. Susu. Aniba a nubanari. Aniba nubi. A ne. Susu. Realita. Ty si sa včera pokúkoval po Violet. Ja to snad zabijem. No nie. Telefonovanie. The Sims 4. Susu. Susu. Aniba nobody. So. Si. A Susu. Realita. Volá Perla. Radšej to zdvihnem. A najprv si dám dole klobúk. A zdvihnem to. Áno, Perla. Zek, kde si Palka? Ja som v práci. Zas tam baciem hubu. Zek, ty si zas na čajovom večierku? Nie som. Už idem domov. Príprava jedla. The Sims 4. Hala na Mimi. Niba. Nada. Niba nobody. Realita. Zek, vieš mi povedať, ako mám z tohto spraviť jedlo? No okej. Au, porezala som sa. Au.
byť na notebooku. The Sims 4. Buda na bini. Ni ma buna. Niba. Niba niba niba. Niba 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 niba. Niba buna. Niba niba buna. Ne, niba. Realita. Aha, poď hra, poď, ty to dáš. Internet! Ide internet! Ja som v poslednom leveli. Blbý internet, blbý počítač. Takže to bolo všetko pre toto video a majte sa. This feeling inside my bones, it goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home, we're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul.